No to je mi teda kvarteto Maďar, kurva, Cigán a Škulo. Dobrý deň, moje meno je Vajtomiera Gomitová, píšem pre Notabene noviny. Bulvárny denník, kde si všetko prekrutíme. A preto ho kúpujú hlavne bezdomovci. A vaše vyjebané matere. Dneska si vás tu trošku vyspovedám. Koľko cyklu zochutnali tieto hebké pery, jaj ty kurva. Koľko kondómov už popredvrhal tento maďarský žrebec. A koľko vší sa ukrýva v tejto špinavej cigánskej hrive, ktorá si už pretrpela toľké rasistické posmešky. Ty si sa musel pripomenúť. To je ten s tým nekľudným črevom. Takže, kto bude prvým adeptom? Beriem to ako neverbálne prihlásenie. No mazaj sem. Nechám radšej prichýlené, nech sa vetra. Ty máš krásnu tvár. Nechceš blowjob? Kto? Pozerať sa dole, ty huncút, však ty dobre vieš, o čom hovorím. Už mi asi 2 týždne stoja bradavky, až mi z toho mlieko vystrekuje. Takže povedz nám, nevysevenený dano črevo? Drevo. Áno. Dostala sa ku mne taká zákulisná informácia, šepká sa to v kuloároch, že máš určitý blízky vzťah so súčasným riaditeľom školy. Nechcel by si konečne skúsiť nejakú zdivočenú samicu? To nie je celkom pravda. V skutočnosti som mu iba raz vyfajal, lebo sa mi vyhrážal vyhadzovom zo školy. Zaujímavé, Dano Vedro. Drevo. Počúvaj ma, zajačík. Strašne sa teraz potím od vzrušenia, celá som mokrá aj pod pazuchama a škrapká ma tam dole. Tak to máte možno svrab. Ale kdeže? Aha, odkedy som prekonala vaginálnu mykozu, tak žiadne problémy nemám. To tam neprišli kokot. Pardon, ty piča! Pozri, zajačík, ženy v mojom veku už čo to zažili. A popravde, mohol by si sa niečo priučiť. Musíš mať už plné zuby toho spráchniveného riaditeľa. Nechceš aspoň gulky podsmúrať? Hej, počkať. Robíme tu rozhovor, alebo koketujeme, vy špinavá štetka?